Teraz vám ukážem, že či poznáte tento záchodík. Keď ste ho mali, napíšte mi do komentáru. A tento záchod, jak je, tak on sa stále zlepšuje. Pretože toto už je populárne, pretože toto, čo tu je, taká želatinka, čo to je, tak proste to tam také dávnejšie, po takéto záchod, tak to tam bolo. Takže ono sa to zlepšuje. Čo sa o tom myslíte? Či je to už lepšie? Keď je lepšie, už keď je už takto pekne vylepšené, píšte mi do komentáru, že je to pekné. Dúfajte, že už je to dobré. Už je úplne lepšie ako predtým. Keď toto mal, toto. Ako toto mal, proste napíšte do komentáru, že áno, som to mal. Alebo že nie, akože áno, ja som to mal. Takže to mi napíšte komentár. Tak ja čuuu.